Filozofiou Greenway je starostlivosť o planétu. Starostlivosť je niečo, čo je dostupné každému z nás. V roku 2023 sme spustili projekt na podporu environmentálnych iniciatív Ecofund by Greenway Global. Ktokoľvek môže požiadať a získať podporu. Starostlivosť o životné prostredie je čím viac dostupnejšie. A túto jeseň sa s časopisom Russian Traveler uskutoční expedícia na ďaleký východ. Pôjdeme do Národného parku Krajina Lebharta, budeme zbierať vedecké údaje a pripravovať fotopasce na identifikáciu každého jednotlivca. Od roku 2020 Greenway podporuje populáciu lebharta snežného spolu so Svetovým fondom na ochranu prírody. V lete 2022 sme s časopisom National Geographic zorganizovali expedíciu na Sachalin, Komandorské ostrovy a pobrežie Kamčatky. Jej cieľom bolo chrániť veľryby šedé. Týmto sa objavila aj séria limitovaných mikín Greenway Grey Whale, ktorých zisky z predaja idú na pomoc veľrybám. Máme vlastnú veľrybu menom Mira. Čoskoro budeme mať informácie z čipu, ktorý jej bol aplikovaný a určite ich budeme zdieľať. Každú jar sa partneri spoločnosti zúčastňujú projektu Greenway výsadba borovíc. Takto bolo vysadených viac ako 3000 stromov. Iniciatívu Zelený dvor podporilo 170 miest. Ročne vyzbierame a zrecyklujeme v priemere 20 tón odpadu. Z toho 12 je papier a lepenka. Starostlivosť o životné prostredie je základná hodnota spoločnosti. Produkty vyrábame šetrne k životnému prostrediu. Ročne znižujeme chemické emisie v priemere o 15 miliónov litrov použitím vlákien. Každý rok znižujeme používanie plastových obalov a vyrábame pevné formy ošetrovacích produktov. Do životného prostredia sa tak nevyhodí asi 30 miliónov plastových fliaž. Používaním recyklovaných obalov zachránime ročne asi 1500 stromov. Svoj priamy príspevok k ochrane prírodných zdrojov môžete sledovať na svojom osobnom účte v sekcii Ekoúspech. Každý, kto zdieľa hodnoty Greenway, robí našu planétu čistejšou a zelenšou.